Pôjde. Nič, to je asi na 1,5 kachličky. A musíme spraviť dookola, lebo aj tak to bolo suché. Tu vôbec nerastla tráva. A to musíme ísť dookola celé, vykachličkovať to celé, asi takto, 1,5 kachličky. Tak, keď bude treba, budem musieť dokúpiť, ak bude chýbať. Lebo tu prídu také isté kachličky. To sa musí do 15. kým nie sú mrazy, aby to nevymlelo ako tu. Keď sme to naposledné, čo boli na druhý deň mrazy, síce sa to stihlo zabetonovať, ale bolo to oprt. A to isté musím spraviť aj. To isté sa musí spraviť aj tu. Vidíš, no tu mi dve kachličky a kúsok musí ísť tej oranžovej. No ale to nevadí. A tamto sa musí tiež dorobiť. No máme do 15. oktobra, kým nebudú mrazy, ktorý je vykurovacie obdobie, by sme to mali. Vidíš, toto, čo sa sadili a posiali v lete, teraz na jasen kvitnú. Sa nedá nič robiť. Je to krásne, ale všetko má svoj čas. A toto musíme spraviť. Zabetonovať, ešte musím urobiť čalung. Dneska nám para